Zakrúcaš? A ide ti to? Dobre ti to ide? Dobre. Šikovný. No, krúť. Pomôžeš tatkovi, no? Áno. Tak on krúti. Takže autičko dobre pôjde. Tak, pozri jak. No, To je ešte krúť. malý automechanik. A ešte krúť, že poriadne to koleso zakrútiš. Tak. No, super. No, Si pozri. šikovný. Ešte krúť, ešte. Zakruť poriadne šrubu. Pána, Tak. ty si taký silný. No, taký je silný. No, O, super. No a ja Tak. teraz idem žehliť, že ti vyžehlím aj tričko. dobre, povedz čau, Eva. Čau. Ešte šrubuj, ešte. No, šrubuj. Čo ty? Čo môj? Ja musím šrubovať? Tak, ja budem. No pozri. Tak. Ty? No, dobre, poď sem. Poď. Tak, ešte druhú šrubu dáme. Pozri, druhú šrubu dáme, pozri. No, pozri, tu dáme druhú šrubu. Tak, a šrubuj. Šrubuj, no. Teraz druhú šrubu. Tak, no, šrubuj. No, šrubuj.